Čaute všetci, práve som dostal defekt. Keď dostanete vo Vietname defekt, tak skoro na každej ulici sú pánovia, ktorí vám to pekne opravia. Takto sa mi tu teraz opravuje. Tu má celý vrcek, týpek a... Takže služby sú tu na každom rohu. Takže paradička. Bude mať opravenú... Dokonca aj novú dušu bude mať. Aha. Dušu, novú pneumatiku, lebo táto bola úplne popraskaná, tak mi kupuje novú. Inak túto motorku, je to 125 Simca, ročník 2013, tak som ju tu kúpil asi za nejakých 200 eur. Na Slovensku je nie šanca, na Slovensku by som platil za takúto motorku minimálne 1000 eur, 800 možno minimum, 800 až 1000 eur, ako second hand. Není šanca mať takúto motorku za 200 eur, takže to je taká zaujímavosť. Takže tak,